A dopletenia. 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 A dopletenia. Dopletenia. Čaute a dopletenia. Ďakujem vám veľmi pekne. Dopletenia. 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 Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli, že ste so mnou plietli. Dopletenia. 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 Nech nám je dobre tak ako teraz a ešte miliónkrát lepšie. Štrngám si s vami na zdravie. Majte sa krásne. A dopletenia. Dopletenia. Tak ešte raz. 3, 2, 1. Dopletenia. A ešte raz. Dopletenia v roku 2024. Dopletenia. V roku 2024. Dopletenia v roku 2024. Mačka búcha na dvere. Toto búcha. Neviem. Ježiš, to ty sa smeješ. Dobre. Tak. Dopletenie. Dopletenie. A dneska je to už všetko. Čaute. Dopletenia.